Make-upová taška je pre nás ženy ako taká malá svetiňa a najlepšia kamarátka v jednom. Ja som sa rozhodla vymeniť svoju starú za novú, úplne namakanú, vysnívanú a poďte si ju so mnou zariadiť a preorganizovať. Musím sa priznať, že som si v Sephore dopriala, takže som urobila väčší nákup nejakých ikonických produktov, ktoré môj make-up posunú do úplnej dokonalosti. Absolútne milujem Kylie parfémy práve v tejto veľkosti, lebo sa mi hodia do každej kabelky a majú nesladké dobré vône. Ďalej tu máme môj obľúbený odličovač v podobe balzamu. Takéto obrúsky na mastnú pokožku sú úplne úžasná vec, nemusíte si dávať viac púdru, ale práve tú pleť takto odľahčíte. Tento make-up od Haus Labs je neskutočne vychýrený, je od Lady Gagi a som s tým aj ja veľmi spokojná. Klasika púder od značky Huda. Buchla som sa aj povačku s týmto Charlotte Tilbury fixačným sprejom, ale toto video mi robí výhovorku, že je to čisto na pracovné účely. Všetko pekne poutieram, vyčistím, samozrejme vyperiem všetky make-up bruše a všetko to naukladám do ich nového Louis Vuitton domčeka. My sme proste všetky malé dievčatka a malé deti, len už sme veľké.